Primátor Popradu podpísal zmluvu o partnerstve s čínskym mestom Tai'an. Pre potatranskú metropolu by to malo znamenať oživenie trhu, tvorbu nových pracovných miest a finančný profit. I keď spolupráca je len v začiatkoch, už dnes je jasné, že spojenie Potatrancov s Číňanmi prinesie viacero pozitívnych momentov. V Číne zastupoval Poprad primátor Anton Danko a podnikateľov Jan Telenský. Rokovania boli rýchle a stretli sa s veľkým obojstranným záujmom. Je super, že sme možno prvé mesto z bývalého východného bloku, ktoré má partnerský vzťah s čínskym mestom. Číňania vnímajú Čechov a Slovákov vďaka niekdajšiemu politickému rozloženiu síl ako niekdajších partnerov. Mesto Tai'an má 5,5 milióna obyvateľov, je domovom konfucizmu, leží pod posvetnou horou Tianshan a leží v druhej najväčšej provincii, ktorá má 197 miliónov obyvateľov. Tai'an je pritom až tretie najväčšie provinčné mesto. Je trošku väčšie ako Poprad, keď bolo povedané, že má 5,5 miliónov, ale na Čínu je to stredne veľké mesto, alebo skôr menšie mesto. Popradci Číňania vybrali pre podobné podhorské umiestnenie. Kontakt Potatrancov s miliardovou Čínou dokazuje staré známe, že na veľkosti nezáleží. Čo do veľkosti populácie, samozrejme Čína je veľká krajina, ale priateľstvo, životná filozofia sú veľmi podobné. Vyslanec najľudnatejšej krajiny doktor Ma si užil s rodinou tatranský vzduch, pohostinnosť a stihol absolvovať aj prvé stretnutia s miestnou podnikateľskou skupinou. Cítime sa tu so synom ako doma, sme veľmi šťastní, že sme tu. Chinese people respect peaceful life and kind to people. Číňania majú radi pokojný život, milých ľudí, pekné úsmevy, ako máte vy alebo ja, a rešpektujú profesionalitu, ako má váš primátor. To sú podobnosti. Čína má hodně společného s náma. Jednak my jsme byli ve stejném kruhu politickém, Československá republika, a oni mají spoustu kontaktů tady. Začínají chápat, že Východ je pro ně zajímavý, aby rozvíjeli průmysl, aby rozvíjeli turismus a jim se tady hrozně líbí. Poprad by mohol byť fantastickým riešením pre čínske firmy, pre investovanie a obchodovanie. Práve vďaka pohostinnosti a dobrej polohe sa Číňania zaujímajú o potatranský priemysel a obchodné vzťahy. Kontakt Popradu s momentálne druhou a čoskoro najvýkonnejšou svetovou ekonomikou by mal oživiť miestne podnikateľské aktivity. Pomôžeme podnikateľom z tohto regiónu sa nakontaktovať s podnikateľmi z Číny, lebo tam je naozaj veľký prebytok všetkého a oni sa budú chcieť dostať na európske trhy, lebo myslím si, že trhy v arabských štátoch im viac menej zamrzli a budú sa asi aj bať investovať v arabských štátoch. Naše produkty chcú prísť do európskych krajín. Poprad má letisko, čo uľahčuje dopravu, ktorá je v porovnaní s čínskou lepšia. Dôležité sú investície a fabriky. Chcem, aby ľudia poznali tých Číňanov aj z druhej strany, že naozaj sú lídrom svetovej ekonomiky a vedia vyrábať aj kvalitné veci a budú vedieť aj investovať do našich fabrik, aby naši ľudia dostali prácu. Já bych chtěl, aby Číňani vytvořili textilní průmysl, protože oni ho vlastně zničili, že jo. Levnými importy zavřeli spoustu fabrik a já jim říkám, přijďte sem, otevřte, zaměstnajte lidi. Poprad je o turizme, pohostinnosti, v druhom rade je o výrobe, myslím ľahký priemysel a napríklad autá. Either for light industry or other manufacturings like vehicles or sort of things. Ak si niekto myslí, že Čína je o komunizme, bol by prekvapený. V mestách tam totiž vládne tvrdá trhová ekonomika. Poprad sa tak môže onedlho ocitnúť v zaujímavej pozícii. Je tu KHL, to znamená, to sú Rusi, tiež sú iní už ako predtým. Už to nie je sovietský zväz, ale už je to tvrdá kapitalistická krajina. No a verím, že aj tých Číňanov dostaneme do Popradu, takže budeme mať v našom meste, dovolím si tvrdiť, dve najsilnejšie ekonomiky v budúcich rokoch, ktoré budú hýbať svetovou celou ekonomikou. Spolupráca s ázijskou veľmocou má niekoľko etáp. Potatranci majú zatiaľ veľmi dobre našliapnuté k najvyšším obchodným métam.